Martin Kit Schneider vymyslel úplne nový druh textilných hračiek. Toto sa mi páči. Svojej známej, ktorá ich zbiera, podaroval figurku, ktorá vyzerala, že má depresiu. Pretože mala úspech, veľká hračkárska firma ponúkla celú sadu takýchto hračiek. Napríklad maniodepresívnu korytnačku, zmiu, ktorá má halucinácie, ovečku s rozdvojenou osobnosťou a krokodíla, ktorý má fóbiu z vody. A toto by som chcel. Máme tu troch excelentných hercov. Áno, áno. Ešte viem, že by si každý z vás dokázal zahrať tú zmiu, tú ovečku. Rozdvojenú ovečku. Ty si ma... Ale zahrajme rozdvojenú ovečku alebo zmiu s halucináciou. Ty si ma predbehol. Ja to tu presne mám, však je tu Lukáš, vrchol. No zahrajte nám, ja chlapci. Som si vymyslela zvieratko. Dobre? Pre že... pána, ja. No. Aby to teda s tým nejak korešpondovalo, takže promiskuitná veverička. Aby, no lebo tu sú tiež také, že... Toto je... Ale toto bola Milá. Promiskuitná veverička by som si predstavoval takto, že má tie zuby a hovorí druhej veveričke: počúvaj, vieš čo, pristahoval sa k nám do lesa nový veveričiak, vieš čo, strašne je vášnivý. Včera som za ním bola, dneska som za ním bola, zajtra zase pôjdem. Ešte Boris nám nič neukázal. Boris, Nemôžem ukázať, ja by som sa musel pohybovať. Ako promiskuitná veverička. Ja som myslel, že už hráš tú Mádiu depresívnu. Tieto všelijaké psychické poruchy alebo psychické stavy už to pozorujem na ľuďoch, jak je to moderné. A koľko všelijakých výrazov sa na to vymyslelo. Ja som sa díval na baby, ktoré hovoria, že mám depku, som down, som mimoň, sa necítim, hrabe mi. Ale najlepšie bolo, keď som počul jednu blondinku povedať: mňa báchne.